My sme rodinka úžasných a ja sa volám Lucia a mám 30 rokov. Ja sa volám Peťo a mám 36 rokov. Ja sa volám Filip a mám 9 rokov. Ja sa volám Vicky a mám 8 rokov. Je ráno a ideme zobudiť deti. Ja mám pripraviť ajajky, ktorý vôbec nechcem. Takže tak. Ajajky už mám nachystané, ale ideme zobudiť túto. Vstávaj! Vstávaj! Halo, vstávaj, nenávidím, tak, tak. Budíček, vstávame, halo, budíček, vstávame, Filip, Niky, vstávame, budíček, poďme, raňajky sú na stole, ideme. No, páči sa vám, tu raňajky môžete jesť, ja idem zobudiť vášho otca. Halo, vstávame, vstávame, vstávame. No, preboha, to ja všetko musím robiť. No, aby ste aké chodzeli tiešie, pomeže, že. No, no, vidíte, nebolo to až také hrozné. No poďme, ideme prátať, ideš, halo. Ja idem na pivko aj s kamarátmi. Halo, halo, kde ideš? To čo je? Ideš so mnou prátať? Ja si idem na pivko. No čau. No, halo deti, poďme prátať, váš otec odišiel, tak poďme vy aspoň. Halo, no, pozri, halo, Filip, ja si príklad sestry. Poďme, ideme, ideme prátať. No, tati, si aký zlý, poď, aspoň ty ideš. No, Vicky, tieto rifle treba dať tam šup. Poď, ja zatiaľ toto poskladám. No, to má, mami. No, tati, si šikovná, poď, moja. No, deti, môžete sa ísť hrať na mobiloch, ja idem navariť obed. Obed už je navarenie, ja som sa ešte ani od rána nezastavila. Pomoc. Ty, obed, som ho navarila, poďte. Máte fajnú slaninku. Halo, ty mobil odlož. Ja ti ho vezmem, to nebudeš mať pri obede mobil. Tak nesmieš. Nemám obed. Ja som ti nenavarila, že si mi nepomohol. A preboha, čo si taký s tackami? Videl som! No, deti, ideme vonku, poďme, prechádzka a žiadne vymýšľanie. Nie, ja nie, nebudiť. Šup, ideme. Ideme si zakopať loftu, ideme hrať futbal. Hej, ale ja mám slovo. Poď. No poďte, ideme hrať futbal. Poďte. Poďte, zahráme si futbal. Halo, sme sa vrátili. A vy kde máte otca? Mám zmizol otec. No ja ho tak dobijem. Deti, idem chystať večeru, čiže sa nachystajte. A čo bude na večeru, tak to ujde. Dobre, ja. Nie, krič Filip, ani ty. Zase som nachystala na večeru, lebo to ten otec, ja neviem, kde je. Deti, večera! Ty máš pomaranč a pomaranč a ty máš pomaranč a citrón, môžete jesť. Deti, môžete ísť do izby a za chvíľku bude večierka. Šup, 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 poďme, nebuďte leniví. No, ty kde si bol? Neviem. No, kde si bol? Dostaneš takú a chodci ľahko, bo si zase ožratý. Deti, večierka, umyte zuby máte? No, tak náhnuť, hej, Filip. Musíš byť krásny do spania. No šup, poďme spať, prikrieš sa. Aj ty, dobrú noc.